Priatelia, pred nami sú najväčšie kresťanské sviatky, ktoré symbolizujú nádej a znovuzrodenie života. Žijeme ale zvláštny čas, kedy nám najskôr pandémia nedovolila stretávať sa s najbližšími a kedy zdravie bolo to najvzácnejšie slovo, ktoré sme si vzájomne želali. Netušili sme ale, že budeme popri tom čeliť ešte ťažšej výzve, a to je vojna v susednom štáte. Všetci s obavou hľadíme na vývoj a cítime, ako je rozkolísaný celý svet so všetkými bezpečnostnými, ako aj sociálnymi neistotami, ktoré to prináša. Okrem zdravia, ktorého hodnotu si v týchto časoch intenzívne uvedomujeme, sa tým najvzácnejším slovom stáva mier. Aj preto v predvečer kresťanských sviatkov znovuzrodenia a nádeje vítam nedávne posolstvo svätého otca Františka, ktorý vyzval politikov po celom svete k zastaveniu bojov na Ukrajine. Jeho slová: nech sa odložia zbrane a začne sa veľkonočné prímerie, ale nie na to, aby sa zbrane potom znovu nabili a pokračovalo sa v boji, sú silným hlasom rozumu a pokoja v tejto nervóznej vojnovej vrave a nezmyselného umierania nevinných ľudí. Slová, ku ktorým sa určite každý z nás hlási a želá si, aby boli aj vypočuté. Dovolte mi preto v duchu tohto silného posolstva zaželať vám pokojné veľkonočné sviatky v kruhu vašich blízkych s nádejou, že čoskoro nastane vo svete mier a všetci sa vrátime k životu, ktorý poznáme. Želám vám zo srdca všetko dobré.